Nie je to jednoduché v súčasnosti zrealizovať takýto seminár z dôvodu toho, že je veľké množstvo vystavovateľov a v súčasnosti sa nachádza veľa tém, ktoré sú nutné a z ktorých je potrebné vybrať tú najdôležitejšiu, aby bola prínosom pre všetkých elektrotechnikov z nášho regiónu. V našom regióne sa snažíme zameriavať predovšetkým na elektrické inštalácie a náležite ich dostať do popredia tou revíziou. Cieľom je, aby aj naši mladí študenti či našej akadémie, Akadémie ozbrojených síl alebo regionálnych stredných elektrotechnických škôl boli už pripravení aj takýmto vzdelávaním do budúcnosti s tým, že sa stretnú so zariadeniami, ktoré, keď chceme, aby boli bezpečné, je nutné revidovať. To je jediná cesta a je v súlade aj s technickými predpismi a s európskymi smernicami. Tento seminár prebieha už 32. rok. Dá sa povedať, že vlastne toto je taký kvázi posledný, kedy pán inžinier Huna toto 32 rokov držal a od januára vlastne tohto roku som ho na jeho pracovisku ako vedúci školiaceho pracoviska elektrotechnikov vystriedal ja. K dnešnému dňu tu máme 20 vystavovateľov z odborných firiem, ktorí sa zaoberajú vlastne elektrotechnickými zariadeniami, či už ide o výrobcov, ističov, prepeťových ochrán, blesko s vodou a tak ďalej. Celý sortiment, ktorý sa vlastne týka bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci na elektrických zariadeniach. Naše školiace pracovisko vlastne pôsobí v rámci Centra vzdelávania Akadémie ozbrojených síl v Liptovskom Mikuláši. Taktiež je to vlastne dlhoročná tradícia tu u nás na Liptove a okrem vzdelávania bezpečnosti zamestnancov alebo bezpečnostných technikov. Gro našej práce je vlastne zamerané na vzdelávania elektrotechnikov, samostatných elektrotechnikov alebo elektrotechnikov na riadenie činnosti alebo prevádzky a samozrejme aj revíznych technikov, čo sa týka elektro. Na stránke Akadémie ozbrojených síl máme svoju vonkajšiu stránku, kde sú termíny, kde sú prihlášky, kde sú všetky všeobecné informácie ohľadom toho, čo môžu u nás získať, aké vzdelanie a čo vlastne je predpoklad na to, aby sa mohli zúčastniť tejto výchovy a vzdelávania.